Dobrý večer, raz, dva, počujeme sa. Dobrý večer, milí hostia, dámy a páni. Sme radi, že ste sa dostali na našu prednášku aj s našim vzácnym hostom, pánom Jozefom Mihálom. Ja ho v krátkosti predstavím a následne potom môžete zatreskať. Takže keďže tu máme vlastne nášho hostia, ktorý má tú minulosť za sebou veľmi plodnú, tak vám ho predstavím ako podpredsedu, ale respektíve nášho podpredsedu strany Spolu, občianska demokracia, je zároveň aj poslancom Národnej rady a rešpektovaným expertom v oblasti daní. Odborov národného sociálneho práva. V roku 2010 až 2012 pôsobil ako podpredseda vlády Betty Radičovej a tiež ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Čo sa týka jeho znalostí, odborných znalostí a podobne, mnohí z vás už tie knižky poznáte, pretože mnohí z vás ste aj z fachu, takže o tom vás teda nebudem oboznamovať, oboznamujem vám sám autor. A medzi najväčšie úspechy patrí zavedenie materskej dovolenky pre otcov a adoptívnych rodičov, umožnil zárobkovú činnosť pri poberaní rodičovského príspevku, podarilo sa mu predĺžiť materskú dovolenku, zvýšiť materský príspevok a príspevok na starostlivosť o dieťa a spolu s Miroslavom Beblavicovým podarilo presadiť povinné zverejňovanie miest a pracovných inzerátoch. To ste zaznamenali možno pár mesiacov dozadu, keď už je na profesii a všade je nutné zverejňovať mzdy. Takže pán Jozef Mihál, teraz môžete dať dnes. Celá tá prednáška vlastne bude sa venovať materskej. Na konci prednášky my tu budeme všetci zo strany Spolu, kandidáti, ktorí kandidujeme aj v zastupiteľstve, takže po skončení prednášky môžete zostať ešte, budete čerství a budete chcieť sa na niečo nás pýtať, tak tu bude beseda aj naďalej. Kľudne môžete nás vyzvať aj v prípade v rámci prednášky, pokiaľ to s nami bude nejak súvisieť, môžete nás vyzvať v rámci vašej otázky a my vám radi odpovieme. Takže ešte raz dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem pánovi Kasanovi za to, že pripravil a zorganizoval toto podujatie. Toto teda nie je predvolebný guláš, toto je predvolebná prednáška, trochu menej tradičná forma komunálnej kampane. Ja to veľmi rád robím tak, že sa teda nerozdávajú nejaké perá alebo nejaké reklamné predmety, ale že sa rozdávajú dobré rady, ktoré v konečnom dôsledku vám môžu priniesť veľký užitok a veľa peňazí. A Raste Kasana, samozrejme, my podporujeme, sme radi, že sa dal na ťažkú cestu kandidatúry na primátora tohto pekného mesta. Verím, že sa mu to podarí, že bude úspešný, ale na to potrebuje vašu podporu a verím, že ju dostane tak, ako ju má od nás z Bratislavskej centrály. To sa hovorí odo mňa osobne, tak verím, že túto jeho ponuku, jeho osoby, jeho služie, ktoré vám ponúka, príjmete aj vy, Levičania. Ďakujem pekne. A nie len na Rastia, ale celý jeho tým, ktorí kandidujú, dámy a páni, ktorí kandidujú na poslancov. Majú našu dôveru a myslím si, že vás nesklamú. Dobre, a teraz kvôli čomu ste prišli, tak je to prednáška o materskej, otcovi na materskej. Bude to chvíľku trvať, ak ste si mysleli, že po polhodinke sa rozídeme, nie. Bude to v tomto počte, ako sme aj približne 2 hodiny trvať. V prvej časti ja poviem svoje, to znamená, poviem všetky tie hlavné princípy, zásady, pravidlá. A v druhej časti bude priestor na voľnú diskusiu, na zodpovedanie vašich otázok. Neodídem skôr, ako neodídete vy všetci, čiže na každého sa samozrejme dnes dostane, ja sa nikam neponáhľam. Ale v tej prvej časti chcem vysvetliť tie pravidlá, aby som vás taká systematicky niečo naučil a v tej druhej časti teda budeme diskutovať. Tú svoju časť si rozdelím do niekoľkých takých blokov. V prvom rade, čo je to materská, ďalej, kedy je vôbec nárok na materskú, aké podmienky musia byť splnené. Nie je to jednoduché, dá sa to ľahko pokaziť alebo zle pochopiť. Ďalej si povieme, ako sa materská vypočíta, jej výška, ako sa to dá takzvané zoptimalizovať, aby bola materská čo najlepšia. Potom sa budeme špeciálne venovať problému v úvodzovkách, ak ide otec na materskej, čo to presne obnáša, čo v takom prípade bude s matkou, ktorá by chcela povedzme zostať doma,
populárna otázka je, že ak by si chcel otec niečo privyrobiť počas tej materskej, aké má možnosti. No a potom teda ešte zo pár dôležitých detailov typu, čo tzv. Reťazový pôrod v prípade matky, či by sa nedali nejaké peňažky získať stávky v nezamestnanosti, z nemocenského. No, tých ďalších otázok bude samozrejme ešte veľa, ale to už potom prejde na pozvolenie do tej voľnej diskusie. Takže ja začnem tým, aby sme sa teda trošku rozohriali, lebo vonku teda už zúri zima, však aj čo je to vlastne materská? Materská je dávka zo sociálneho poistenia, z nemocenského poistenia, čiže nezískate ju automaticky len tým, že ste tehotná ako matka, budúca matka, alebo že ste otec malého dieťaťa, ale treba si tú materskú zaslúžiť tým, že si človek nejakým spôsobom platí poistné, alebo teda ako zamestnanec je poistený spolu so svojím zamestnávateľom. Nie je to také isté ako v prípade rodičovského príspevku, ktorý naopak sa poskytuje automaticky každému, kto má malé dieťa. Čiže treba si tú materskú zaslúžiť a prejdeme teda k tomu, čo je nutné splniť na to, aby ste vôbec materskú mali. Je to podobné, čo sa týka matky, čo sa týka muža, ale nie rovnaké, čiže začneme tým, čo musí splniť matka na to, aby materskú získala. Tak prvá vec je, samozrejme, že je tehotná, čaká dieťa, to myslím jasné. Druhá vec, má 270 dní nemocenského poistenia v období 2 rokov pred pôrodom. Čiže na to, aby ste matersku získali, musíte byť dostatočne dlho poistené, hovorím to vám dámy. Čiže podmienka je, keď si vezmeme deň, kedy sa dieťa naozaj narodí, a vrátime sa v čase 2 roky dozadu, tak v tomto dvojročnom období sociálna poisťovňa skúma, či máte aspoň 270 kalendárnych dní nemocenského poistenia. Nemocenské poistenie môže byť v zamestnaní, alebo nemocenské poistenie, ktoré má SZČO, napríklad živnostnička, podnikateľka. Po tretie, tretia možnosť je dobrovoľné nemocenské poistenie, čiže toho poistenia musí byť toľko, že to vydá dokopy najmenej na 270 dní. To je vlastne zaokrúhlenie 9 mesiacov, čiže z 24 mesiacov dozadu treba mať 9 poistenie, čo možno pre niekoho príde tak, že to nie je nejak komplikované, však som celý čas predsa zamestnaný. No možno niekto je celý čas zamestnaný, ale mladá žena, študentka alebo absolventka školy, ktorá otehotnie možno tesne pred koncom štúdia, tak pre ňu to problém samozrejme môže byť a veľký. A štatisticky je to tak, že veľmi veľa žien, skoro polovica, nemá na matersku vôbec nárok, pretože túto podmienku skrátka nesplňa. Študentky, nezamestnané, respektíve ženy, ktorí majú len krátky čas, nejaké krátkodobé zamestnanie, poistenie. Čiže toto je hlavne pre ženy veľmi dôležitá a dosť niekedy aj ťažko splniteľná podmienka. Keď to poviem inak, povedzme študentka alebo čerstvá absolventka školy začne pracovať, teda začne byť poistená, povedzme v septembri teraz na jeseň začala pracovať, a pár dní potom, ako začala pracovať, zistila, že je tehotná, lekár potvrdil tehotenstvo. Lenže ona otehotnila ešte v lete. Viete, tie všelijaké letné festivaly, to je jedna rôza. Čiže ona ešte v lete otehotnila, od septembra pracuje, ale keď si to spočítate, ak sa trošku vyznáte, že ako dlho trvá tehotenstvo, tak jednoducho v takomto prípade ona už do toho pôrodu tých 270 dní poistenia nezíska, ani keby čo bol, ani keby ako prenášala, to sa hovorí. Čiže toto je skratka problém a pokiaľ mladá žena alebo dievča aspoň trošku plánuje tehotenstvo, tak mala by do tej svojej úvahy, pokiaľ chce mať matersku, zahrnúť aj úvahu, tak čo s tým nemocenským poistením. Možno sa niekde zamestnať aspoň na pár mesiacov, hlavne kvôli tomu nemocenskému poisteniu, aby mala, ako sa hovorí, v šuflíku, nejaké tie dni pripravené, keď otehotne, aby si tie chýbajúce dni potom už stihla doplniť, alebo povedzme veci riešiť cez dobrovoľné nemocenské poistenie. Keď na to bude čas, tak si môžeme vysvetliť na toto elegantne a sa to najmenšie peniaze urobiť.
Takže to je základná vec. 270 nemocenského poistenia. Môže to byť aj tak, že v tom období 2 rokov dozadu sa tie nemocenské poistenia budú nejakým spôsobom kombinovať, doplňať. Čiže tých 270 dní to nemusí byť jedno nemocenské poistenie, jedno zamestnanie. To môže byť napríklad tak, ako som sa to snažil pred chvíľkou naznačiť. Študentka ešte na jar tohto roku sa preventívne, dajme tomu na 3 mesiace, dobrovoľne poistila. Potom sa odhlásila, ale urobila to preto, aby mala nejakých 90 alebo 100 dní, ako sa hovorí v šuflíku, alebo v záznamoch sociálnej poisťovne, že mala 100 dní poistenia. Potom už poistená nebola, od septembra sa zamestnala, zistila, že je tehotná a to zamestnanie do pôrodu, to, tá doba poistenia bude povedzme 200 dní. No ale tých 200 a tých predošlých 100 sa spočítajú a dokopy je to tisk. Čiže pri takomto scenári matersku získa, lebo tie dve doby poistenia, keď sa zrátajú, tak na tých aspoň 270 to vydá. Čiže takto by som v takýchto prípadoch odporúčal napríklad uvažovať. Ďalšia podmienka je, že tá mamina musí byť v deň nástupu na matersku nemocensky poistená, ale nemusí to byť vždy tak, môže to byť aj tak, že už poistená nie je, ale bola. A bola poistená ešte v čase, keď otehotnela. Čiže napríklad mladá žena pracuje, má pracovný pomer na dobu určitú do konca tohto roka, ani nevie ako, ale v decembri otehotne, v januári už je nezamestnaná, ďalšiu prácu si nehľadá, ale v januári zistí, že je tehotná, ide za lekárom, ten potvrdí, naozaj je tehotná, otehotnela v decembri, čiže ešte v čase, kedy ešte mala to zamestnanie. V takom prípade ju chráni tzv. Ochranná lehota, ktorá je 8 mesiacov. Čiže ona, keď do 8 mesiacov od skončenia toho zamestnania nastúpi na matersku, tak matersku dostane. Samozrejme, ak má tých 270 dní poistenie. Čiže jednoducho platí, že ak žena otehotne ešte v čase, kedy je poistená, tak nevadí, že to poistenie medzi tým skončí, pretože tá ochranná lehota jej garantuje, že matersku získa, ale samozrejme musí tam byť splnená tá podmienka mať tých 270 dní poistenia v období 2 rokov dozadu. Čiže to hovoril som o ženách a teraz muži. Muži podobne. Keď chce ísť muž na matersku, tak za obdobie 2 rokov dozadu, pozor, 2 rokov dozadu ku dňu, kedy na tú matersku chce nastúpiť. 2 roky dozadu si vezmeme a skúmame, či má v tom období 2 rokov dozadu dokopy aspoň 270 dní nemocenského poistenia. No a druhá vec je teda, že v deň nástupu na matersku je nemocenský poistený, prípadne, že je v ochrannej lehote po skončení nemocenského poistenia. Pozor, mužov to funguje inak a horšie, muž má tú ochrannú lehotu len 7 kalendárnych dní. Napríklad, som otec malého dieťaťa, do konca októbra, do 31.10. som bol zamestnancom. 31. októbra mi zamestnanie skončilo, ak sa nemýlim, minulý týždeň v stredu mi skončilo, tento týždeň, pardon, v stredu mi skončilo zamestnanie. Mám 7 dní na to, aby som požiadal o matersku. Čiže keď napríklad zajtra, v pondelok 5. novembra, v sociálnej poisťovni požiadam o matersku, hoci už nie som poistený, dostanem ju, pretože ešte ma kryje tá 7-dňová ochranná lehota. Čiže keď o matersku požiadam 5., 6. alebo 7. novembra, získam ju. Keby som ale sa pozabudol a o matersku žiadal až 8., tak tam by ma už tá ochranná lehota nekryla. Je to maličkosť, ale funguje to teda takto. Treba povedať, že tak ako pri matke je tým primárnym dôvodom materská to, že je tehotná, že čaká dieťa, pri mužovi ten nečaká dieťa, ten dieťa má. A u neho ten dôvod, prečo má dostávať matersku, je to, tak to hovorí zákon, že preberá to jeho, to svoje malé dieťa do svojej starostlivosti. Je to dosť formálna podmienka, ktorou sa teda nahradil ten pôrod, ktorý je pri žene, čiže v prípade muža hovoríme o tom, že nastupuje na matersku preto, lebo on prebral to svoje dieťa do starostlivosti.
Na matersku, na rozdiel od matky, ktorá si príliš vyberať nemôže, matka ide na matersku 6 až 8 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu. Muž si môže veľmi slobodne vybrať, kedy na matersku pôjde. Podmienkou je, že to dieťa musí mať aspoň 6 týždňov veku. Ďalšou podmienkou je, že ak je na materskej matka, tak matke tá materská musí dobehnúť do konca, až potom môže ísť otec po nej. A poslednou podmienkou je, že matersku si musí dočerpať, pokiaľ dieťa nemá vek 3 roky. Čiže v prípade takej rodiny, kde matka je na materskej, tak to vlastne znamená, že ten muž sa môže rozhodnúť, že nastúpi na svoju matersku približne, keď má dieťa pol roka veku, čiže keď skončí materská matke, čiže pol roka veku dieťaťa až do približne necelého 2,5 roku veku dieťaťa, aby si tú svoju matersku dočerpal, pokiaľ dieťa nebude mať roky 3, pretože on je na materskej 28 týždňov, čo je inak povedané 6 mesiacov a zhruba 10 dní. Čiže som otec čerstvo narodeného dieťaťa, pred týždňom sa mi narodilo dieťa, moja, netvrdím, že manželka, moja partnerka, matka dieťaťa, lebo manželstvo nie je podmienkou, to treba ešte povedať. Matka dieťaťa je momentálne na materskej, tak si teda počkám, aby jej materská skončila a môžem nastúpiť na matersku hneď po nej. Alebo nastúpim na matersku, keď to moje dieťa bude mať rok, alebo 2 roky, alebo necelého 2,5 roka. To je skvelá vec, pretože zoberte si, narodilo sa mi dieťa, viem, že získam matersku, ak mám 270 dní poistenia, ale ja dnes nie som poistený, že vôbec, ale vôbec. Čiže keby som od toho pol roka žiadal o matersku a nič nepodniknem dovtedy, tak ma vy sociálne poistenie vysmejú, že čo chcem, keď nie som poistený. No ale ja teda viem, že musím byť tých 270 dní poistený, tak sa niekde zamestnám, alebo sa prihlásim na dobrovoľné nemocenské poistenie, keď by nebol lepší nápad, a po 9 mesiacoch, to znamená, keď to dieťa bude mať 9 mesiacov veku, na materskú kľudne môže ísť, nič mi neujde. Žena, študentka, absolventka, ktorá zistí, že je tehotná, poistená nebola, no tak tej tá materská ujde. Ale muž, pokiaľ aspoň trošku rozmýšľa túto jednoduchú matematiku, pokiaľ pochopí, tak jednoducho, pokiaľ chce ísť na matersku, tak na tú matersku jednoducho pôjde. Mojou úlohou je vám toto vysvetliť, aby mužov na materskej pribúdalo. Pre vašu informáciu, v lani bolo na materskej asi 7 tisíc mužov a v tomto roku vývoj je taký, že behom prvého pol roka bolo na materskej asi 12 tisíc mužov. Čiže utešenie, ten počet mužov na materskej pribúda, mňa to veľmi teší. Dobre, takže ešte raz, podmienkou pre muža je, má za sebou 270 dní nemocenského poistenia, je nemocenský poistený, prípadne v tej 7-dňovej ochrannej lehote, a teda to jeho dieťa by malo mať vek niekde od toho zhruba pol roka, ak matka bola na materskej, ide po nej až zhruba 2,5 roka, aby si matersku stihol vybrať. Dobre, takže to sú podmienky ešte k tej starostlivosti o dieťa. Čiže otec začne dostávať matersku vďaka tomu, že po dohode s matkou preberá starostlivosť o dieťa. Čo to znamená? Po formálno-byrokratickej stránke to znamená, že v sociálnej poisťovni dostane také tlačivko, ktoré sa volá dohoda o prevzatí dieťaťa do starostlivosti, to spolu s matkou vyplnia, podpíšu to a tam vlastne uvedú dátum, od ktorého to dieťa preberá do starostlivosti, a to je teda deň, kedy od ktorého začne dostávať matersku, pokiaľ spĺňa tie podmienky. Čiže napríklad dohodnem sa s matkou dieťaťa, že od povedzme od 2. decembra nastupujem na matersku, čiže spíšeme tú dohodu o prebratí do dieťaťa do starostlivosti s tým, že prebrám dieťa od 2. decembra. A teraz, čo znamená to prebratie dieťaťa do starostlivosti? To je veľmi zaujímavá otázka. Keď sa pozrieme do samotného zákona o sociálnom poistení, tak tam bohužiaľ nenájdeme ani slovo o tom, čo je to prebratie dieťaťa do starostlivosti otca. Nijakým spôsobom to zákon nevysvetľuje. Nijakým spôsobom. Čiže v takomto prípade by sa malo použiť definovanie tohto pojmu, ktorý je v nejakom inom zákone, ktorý spadá pod rezort sociálnych vecí. Takým zákonom je napríklad zákon o rodičovskom príspevku.
A voľne povedané, prebratie dieťaťa do svojej starostlivosti fakticky neznamená nič zásadné, nič merateľné. Je to len akási formálna podmienka, vyhlásenie, tak ja sa teda starám o toto naše malé dieťa. Ja som za to dieťa vlastne nejako zodpovedný, primárne ja ako jeden z dvoch rodičov. To teda vlastne fakticky znamená, že to dieťa, o to dieťa môže byť postarané napríklad tým spôsobom, to je častá otázka, že to dieťa chodí do škôlky. Čiže ja ako otec budem na materskej, mám dvojročné dieťa, ktoré veselo chodí do celodennej škôlky a je to úplne v pohode. Alebo o to dieťa sa stará opatrovateľka na živnosť, ja jej za to niečo platím. Alebo sa stará niekto z rodiny, stará mama napríklad, alebo moja sestra. Alebo sa o to dieťa naďalej vlastne stará matka, ktorá zostala s tým dieťaťom doma, nevrátila sa do zamestnania. Nikto ho nenúti, aby sa musela vrátiť do zamestnania. Čiže oni budú obidvaja doma. Otec je podpísaný s tým, že on sa o dieťa stará, ale v skutočnosti sa vlastne starajú obidvaja, však sú rodičia. Teda ja neviem, ja som síce s mojou manželkou nepodpísal dohodu o prevzatí dieťaťa do starostlivosti, ale o našu teraz už štvoročnú dceru som sa samozrejme vždy staral. Niekto skúsi povedať, že nie, akurát, že formálne teda tá starostlivosť bola kvázi na ňu. Čiže toto sú len také slovné hrádky, ktoré fakticky nič podstatné neznamenajú. Ale prečo o tom tak dlho hovorím? Hovorím o tom preto tak dlho, lebo už asi mesiac alebo dva je tendencia sociálnej poisťovni nepriznať alebo robiť problémy otcom pri priznávaní materskej, pokiaľ ňu požiadajú, spíšu tú dohodu o prevzatie dieťaťa do starostlivosti, pokiaľ ten otec si behom tej svojej materskej nájde nejaké zamestnanie. Sociálna poisťovňa totiž to tvrdí, že pokiaľ ten otec popri materskej chodí do nejakej roboty, tak sa predsa o to dieťa nemôže starať a celé toto je len špekulatívne a matersku nepriznajú. Ja som zásadne proti takémuto výkladu zákona, tak toto vôbec nemá čo byť. Len sociálne poisťovne má kľúče od pokladne, nie ja. Čiže upozorňujem na to už teraz a poviem to ešte aj o chvíľku znova z iného úhla pohľadu, aby ste o tom vedeli, že jednoducho je to momentálne problém a takýmto spôsobom, nebojím sa použiť výraz, sociálna poisťovňa šikanuje rodičov malých detí. Dobre, vráťme sa k téme. Čiže podmienky pre získanie materskej som teda vysvetlil. Ak vám niečo, prosím, nebolo jasné, spýtajte sa, aby som to dovysvetlil prípadne. Tým podmienkam všetko je jasné, tak sa posúme ďalej. Áno? Ako rýchlo dopracuje jednu zázračnú vetu do zákona, že riadne celodenne stará? Lebo bola, kedy to bolo starým zákonom. Tá veta tam nie je, teraz bola schválená novela, kde sa o tom vôbec nič nehovorilo, takže ani nebude to nejako zmenené. Stále je tam veta, otec preberá dieťa do svojej starostlivosti, bodka. Nie je vysvetlené, čo tá starostlivosť znamená. Je to skratka podľa mňa len formálny úkon. Lebo niečo musí byť, aby sme sa odpíkli od toho, že odkedy má otec dostávať do materskú. Žiadna reálna podstata za tým nie je. Keď samozrejme, to beriem tak, že otec, ako normálny otec, samozrejme, že stará o to dieťa. Ja sa o to dieťa starám napríklad tým spôsobom, že zarábam pre tú rodinu peniaze. A nejak mi niekto povie, že to nie je starostlivosť, tak ho chytím za uši a vyťahám ho niekde. No. Dobre, nechcem tu naďalku sa sporiť so sociálnou poisťovňou, lebo to nemá zmysel, len chcem upozorniť na to, že čo sa momentálne z ich strany deje. Nevedia si rady, ako zabrániť tomu prílivu otcov na materskej, tak robia takéto nezmyselné problémy, lebo vedia, že oni majú kľúč od pokladnice. Keď sa s nimi budete súdiť, tak ten súd vyhráte, že máte na materskú právo. Lenže kto sa bude súdiť so sociálnou poisťovňou? Oni veľmi dobre vedia, je to strašne špinavá taktika z ich strany. Chcem na to upozorniť, aby ste o tom vedeli a boli na to pripravení. Ešte sa k tomu dostanem. Dobre, teraz výpočet materského. Začnem tým najjednoduchším prípadom. Matka, budúca mamina, ide na matersku, dajme tomu, že to je tak, je tehotná, je zamestnaná, nastupuje na matersku niekedy na jar budúceho roka, povedzme 10. mája, má termín nástupu na matersku, dieťa sa má narodiť koncom júna, je zamestnaná niekoľko rokov v jednej a tej istej firme, v jednom a tom istom zamestnaní. Najjednoduchší prípad, aký môže byť, v takomto prípade sa výška materskej, poviem to zjednodušene, vypočíta ako 75% z jej priemerného hrubého mesačného príjmu
ktorý mala v predchádzajúcom roku. Keďže hovoríme, že ide na materskú v máji 2019, tak priemerný mesačný hrubý príjem, ktorý mala v roku 2018 v tej firme, v tom zamestnaní, keď to je, povedzme, začnem slabou sumou, 600 eur mesačne v hrubom, tak tá materská bude 450 eur mesačne. Keby ten príjem bol 1000 eur mesačne v hrubom, tak materská by bola 750 eur mesačne. Keby ten príjem bol 2000 eur v hrubom, tak to už sme vlastne fakticky na strope, materská má strop, čiže keď zarábate 2, 3, 4, 5 tisíc eur nebodaj, tak nebudete mať materskú 75% z 5 tisíc eur, ale budete mať strop a ten je pre budúci rok 75% z 1908 eur bruto. Čiže ten stropový hrubý príjem pre materskú s nástupom na budúci rok je 1908 eur. Toho má takýto, tak má maximálnu materskú, toho má ešte vyšší, má maximálnu materskú, toho má nižší, má materskú o výške 75% toho, čo zarába. Čiže ešte raz, to je prípad, kedy tá mamina bola celý predchádzajúci rok v tom zamestnaní, to sa nezmenilo a z tohto zamestnania odchádza niekedy na budúci rok na materskú. Rovnako v prípade otca, keby otec šiel na materskú v máji budúceho roka, je zamestnaný stále v jednej firme, niekoľko rokov, tak sa vezme ten jeho priemerný hrubý príjem v roku 2018. Ďalší prípad. Mamina ide na matersku 10. mája 2019. V zamestnaní, v ktorom je, pracuje od 1. septembra tohto roku. V takom prípade to je tak, že vezmu sa, spriemeruje sa hrubý mesačný príjem za mesiace, odkedy do tej firmy nastúpila, až do mesiaca pred mesiacom, v ktorom na matersku nastupuje. Čiže v tej firme je od septembra 2018, už tretí mesiac, na matersku nastupuje 10. mája, čiže spriemerujeme hrubý príjem za mesiace september 2018 až apríl 2019. Ďalej sa posuňme. Čo by sa stalo v prípade, že je v novom zamestnaní, tesne pred materskou, povedzme od 1. februára 2019. Čiže teraz je zamestnaná v nejakej firme A, zarába tam 600 eur, od 1. februára zmení zamestnanie, bude vo firme B, tam bude zarábať 1000 eur. 10. mája pôjde na matersku. Takže pozrieme sa, v tej firme B je od 1. februára, čiže zase vezmeme si mesiace, odkedy je v tej novej firme, až do mesiaca pred mesiacom, v ktorom nastupuje na matersku, čiže berieme mesiace. Február, marec, apríl 2019, spriemerujeme, z toho je vyjde materská. Takže keď bude zarábať 1000 eur v tom novom zamestnaní, tak materská je 750 eur. A to, že predtým zarábala v predošlom zamestnaní 600 mesačne, to nás už nebude zaujímať. Materská sa vypočíta z toho nového príjmu. Ale pozor, v takýchto prípadoch, kedy to nové zamestnanie začne relatívne tesne pred materskou, je dôležité, že v tom novom zamestnaní sa musí poistné zaplatiť za najmenej 90 kalendárnych dní. Keby to bolo menej, tak v takom prípade by sa materská nerátala z toho nového, aktuálneho príjmu v tej novej firme, ale materská by sa vyrátala z príjmu, ktorý mala minulý rok v tom predošlom zamestnaní. Čiže keby napríklad do tej novej firmy šla až od 1. marca a platila by poistné za marec, apríl a ešte 9 dní v máji, keď si to zrátate, je to skrátka menej ako 90 dní, v takom prípade by sa materská nevyrátala z tých 1000 eur, ktoré zarába v tej novej firme, ale materská by sa vyrátala z toho, čo mala v tej starej firme v starom roku, čiže z tých pôvodných 600 eur. Toto je veľmi dôležité, keď si niekto bude chcieť vylepšiť matersku tým, že dokáže zmeniť horšie platené zamestnanie za niečo lepšie platené, v podstate už počas tehotenstva, aby si takto tú matersku zlepšil. Čiže v tej novej firme sa musí poistné zaplatiť za najmenej 90 dní. Vrátim sa späť. Dobre, v novej firme bude tá mamina od 1. februára 2019, 10. mája 2019 nastupuje na matersku. Koľko to je?
február má 28, marec má 31, apríl má 30, zatiaľ sme dokopy na 89 dňoch. A potom ešte 9 dní máme v máji, 10. je už na materskej, takže ešte 9 dní máme v máji. 89 a 9 je 98. Takže to je super, to je 98 je aspoň 90, áno. Čiže naozaj materská by sa vyradila z toho nového príjmu. Ale chcem zdôrazniť, v tej novej firme sa musí poistné zaplatiť za najmenej 90 dní. A čo tým teraz myslím? Často sa stáva, ako viete, ženy majú zdravotné problémy, rizikové tehotenstva, PN-ky. A tá PN-ka, to je obdobie, to je doba, za ktorú sa nepoberá príjem, neplatí sa poistné. Jednoducho, keď do toho príde PN-ka, tak celý ten plán na zlepšenie materskej sa rozsype. Napríklad, teda mamina je od 1. februára v tom novom zamestnaní a povedzme od 1. marca je na PN-ke, pretože má zdravotné problémy. Čiže február 28 dní sa poistné zaplatilo, lebo pracovala a marec, apríl, začiatok mája je doma na PN-ke a tým pádom poistné sa neplatí. Čiže tým pádom je poistné v takomto prípade zaplatené len za 28 dní, čo má teda hodne ďaleko od 90. V takomto prípade teda sa materská vyráta z toho predošlého 6-eurového príjmu. Čiže keď budete takto uvažovať, že dokážete sa prezamestnať do inej firmy, tak na toto si treba dať sakramentský pozor a riešiť veci teda tak, že buď s nejakým predstihom ísť do tej novej firmy, alebo keď to poviem trošku tvrdo, aj v prípade zdravotných problémov nedáť sa vypísať na PN-ku a vydržať to tých 90 dní a až potom ísť na PN-ku alebo teda na materskú. Takže toto je už jen dosť problém, pretože tie zdravotné problémy sú časté. V prípade muža, ešte som nevidel jedného muža, ktorý by bol na rizikovom tehotenstve, pár som ich videl, že mali nejaké sopličky alebo nejaká chrípka prišla, no. Čiže muž, keď si takto bude plánovať veci, že zarávam 600 eur a chcem mať maximálnu materskú, tak potrebujem zarávať 1908, tak viem sa, túto kamarát ma zamestná za 1908 eur na 3 mesiace. Tam ten plán musí ísť, samozrejme, tam je to o mnoho jednoduchšie, ale v prípade žien si treba byť vedomý takých skutočností. Dobre. Takže to by bolo, ako to funguje v prípade výpočtu poistného zamestnankyne alebo zamestnanca. Ak je niekto SSČO a ide na matersku, tak tam je to úplne jednoduché. Keď je SSČO niekoľko rokov povinne poistený, tak sa skrátka vezme vymeriavací základ, ktorý tá osoba mala minulý rok. Keď je poistený relatívne krátko, tak sa vezme to, čo teda momentálne má, to krátko. Hej. Tam niečo rieši, tam je to jasné. A pokiaľ by šlo dobrovoľné nemocenské poistenie, tak tamto funguje rovnako ako pri SZČO, čiže berie sa minulý rok a tak ďalej. Tam samozrejme pri dobrovoľnom nemocenskom poistení, ktoré si viem nastaviť, viem si zvoliť vymeriavací základ, viem sa s tým hrať, tak chcem to zoptimalizovať. Tam si treba uvedomiť, že na to, aby sa mi z vysokého dobrovoľného základu, z vysokého základu pri dobrovoľnom nemocenskom poistení vyrátala zodpovedajúca vysoká materská, čiže zvolím si 1908 eurový vymeriavací základ a z toho chcem, aby sa mi vyrátala materská. Podmienkou na to je, aby som si takto platil to vysoké dobrovoľné poistenie najmenej počas 26 týždňov. Pozor, nie platil, aby to dobrovoľné poistenie takto nastavené trvalo najmenej 26 týždňov. Trvalo a platil je obrovský rozdiel, lebo pri dobrovoľnom poistení žena sa v druhom mesiaci tehotenstva prihlási na dobrovoľné nemocenské poistenie, zvolí si 1908 eurový základ, čo v reči zaplateného poistného znamená niečo vyše 630 eur na poistnom. To je dosť veľká suma mesačne, keď si to predstavíte. A samozrejme, že si to nechce platiť, ale čo mi ostáva, keď chcem mať 11 000 potom na materskej, tak idem do toho. Zlepšovať je tom, pri tom dobrovoľnom poistení, že to sa nemusí zaplatiť, musí trvať. Viete, o čo mi ide? V druhom mesiaci tehotenstva sa prihlási na dobrovoľné nemocenské poistenie, zvolí si 1908 eurový základ, za jeden mesiac zaplatí tých 630 eur a v treťom mesiaci tehotenstva predstavte si zdravotné problémy.
je na rizikovom tehotenstve, je PN, keď je PN, poistné platiť nemusí, ale to dobrovoľné poistenie jej beží, prejde tých 26 týždňov, ona už má termín nástupu na matersku, nastupuje na matersku, trvalo to dobrovoľné poistenie 26 týždňov, trvalo. To znamená, že získava maximálnu matersku a zaplatí 600 eur. A ešte ako bonus dostáva ešte nemocensku počas toho jej rizikového tehotenstva. Tá síce bude minimálna, pretože aj tam platí princíp, platila si dobrovoľne 26 týždňov, neplatila príjma nemocenské, lebo si oplatila mesiac, tak nemocenské dostane ale nejakých 300 eur, ale to je lepšie ako nič. Čiže toto je scenár, kedy v podstate, ani to neviem zrátať, dostanete nejakých 13 000 eur dokopy za 600 zaplatených, ale samozrejme, pamätáte si, čo som povedal na začiatku, musí byť 270 dní nemocenského poistenia. My sme tu teraz nadšene komentujeme, že 26 týždňov, znači tých 26 týždňov to je 182 dní, čiže ešte my potrebujeme ďalšie dni, aby sa vôbec tá materská získala. Čiže ten tip-top scenár pri dobrovoľnom poistení je taký, že žena, pokiaľ ešte nie je tehotná, sa najskôr na 88 dní prihlási s minimálnym základom na dobrovoľné nemocenské poistenie, ktorý dnes činí 456 eur, platí 151 eur mesačne po dobu necelých 3 mesiacov, to je investícia 450 eur, odhlási sa. Toto celé je dobré len na to, že má zapísané v písanke v sociálnej poisťovni, že má 88 dní nemocenského poistenia a potom, keď zistí, že je tehotná, tak sa okamžite, najneskôr v 7. týždni tehotenstva, prihlási znovu na dobrovoľné nemocenské poistenie, zvolí si ten vysoký základ, pár dní na to bude na rizikovom tehotenstve a tak ďalej a tak ďalej. To už som povedal pred chvíľou. Celková investícia je 1000 eur, profit z toho je 13 000. 1300% zhodnotenie, toto vám Fruny nesľúbil, nie že by dal, alebo všetci tí Mojžišovia, či čo to boli Drukosovia a podobne. Toto vám dá naša sociálna poisťovňa, keď to urobíte dostatočne šikovne. A to som ešte štedrý, či 600 eur. Na druhý deň toho dobrovoľného nemocenského poistenia treba ísť na maratón, nezaplatíte skoro nič. Máte maximálnu materskú. No, raz otehotneť, áno. Ak vďaka tomuto vybude jedno dieťa na Slovensku, tak som svoju úlohu splnil a budem fakt s radosťou odchádzať. Dobre, to dieťa to tomuto štátu nepochybne vráti, aj tých 13 000 eur. To je dobre investovaných 13 000 eur zo strany štátu, si myslím. No, takže, toľko výpočet materskej. Treba ešte jednu vec dodať. Ľudia na Slovensku sú neuveriteľne pracovití a mnohí majú 2-3 zamestnania. Napríklad si predstavte mladú ženu, je tehotná a má pracovný pomer v nejakej firme a ešte si pritom privyrába na nejakú dohodu. Čiže je vlastne dvakrát nemocensky poistená. Čo v takom prípade s materskou? No v takom prípade, keď má niekto dve poistenia naraz a ide na matersku z dvoch poistení, tak sa vlastne všetky tie podmienky, výpočet osobitne robia pre každé poistenie. Čiže žena nastupuje na matersku s tým, že je 3 roky zamestnaná v nejakej firme, má plat 1000 eur mesačne nejako, tak sa skúma, má nárok na matersku z toho pracovného pomeru? Má tam tých 270 dní poistenia? Áno, však je 3 roky zamestnaná. Má. Koľko bude tá materská zarábala 1000 eur, tak 750 eur. Dobre. A teraz, má ešte dohodu o pracovnej činnosti niekde? Má tam 270 dní poistenia? Dajme tomu áno, lebo tú dohodu uzatvorila ešte predtým, ako otehotnela. Zarába tam 200 eur mesačne na tú dohodu. No tak to znamená, že aj z tej dohody bude mať materskú 75% z tých 200 eur. Takže dokopy tá materská bude nejakých, čo ja viem, 900 eur. Hej. Zráda sa to a vypláca sa spoločná suma. Samozrejme, pozor, celkový ten súčet, keď má niekto viac tých poistení, nemôže byť viac ako ten strop. Čiže nezískate dve maximálne materské, keby ste mali dve akože dobre platené zamestnania. Získate jednu maximálnu materskú v súčte. Dobre, to platí samozrejme aj pre muža, úplne identicky. Tak, to by bolo teda k výpočtu materského a teraz otec na materskej, špeciálne ako to je v prípade otca.
Tak, treba povedať vec, ktorú som ešte dnes nepovedal, ale to asi viete. Pokiaľ niekto v rodine poberá matersku, či je to matka, či je to otec, tak nemôže súčasne tá rodina poberať aj rodičovský príspevok. Keď je matka na materskej pri malom dieťati, ktoré sa práve narodilo, tak veľmi dobre viete, že má matersku, ale nemá rodičak. Rodičak začne poberať až vtedy, keď je tá materská končí. A toto isté vlastne funguje aj v prípade, že na matersku vyštartuje otec. Máte povedzme dvojročné dieťa, ste matka na zamestnankyňa na rodičovskej dovolenke. Rodičovská dovolenka je termín podľa zákonníka práce. A poberáte z úradu práce rodičovský príspevok, 214,70 mesačne. Muž pracuje a váš muž ako otec dieťaťa pôjde, povedzme, od 2. decembra na matersku. Tým pádom si treba uvedomiť, že strácate ako rodina nárok na rodičovský príspevok. Bohužiaľ to nemôže byť tak, že on bude poberať matersku a žena bude poberať rodičovský príspevok. Keď bude muž na materskej, žena sa musí zriecť nároku na rodičovský príspevok. Inak by vlastne mužovi tú matersku nepriznali. Čiže žena ešte predtým, ako otec požiada o matersku, tá matka musí ísť na úrad práce a požiadať o pozastavenie výplaty rodičovského príspevku od mesiaca, od ktorého začne otec poberať matersku. Čiže ešte raz si to povedzme, keď plán je taký, že otec sa chystá na matersku od 2. decembra, tak v takom prípade by tá matka mala teraz, začiatkom novembra, ísť na úrad práce a požiadať o zastavenie výplaty rodičovského príspevku počnúc za mesiac december. Chvíľku to trvá, ale niekedy o 2 týždne jej dajú potvrdenie o tom, že jej ten rodičák počnúť s mesiacom december zastavili. A keď si bude otec matersku vybavovať tomu 2. decembru, tak on musí predložiť aj potvrdenie z úradu práce, že teda nikto z nich nepoberá rodičovský príspevok. To už medzi tým teda budú mať a to on musí doložiť v sociálnej poisťovni. Takže to aj urobí. Vtip je potom ale v tom, že ten rodičovský príspevok sa nemôže poberať za mesiac, za ktorý celý otec poberá matersku. A všimnite si, ja hovorím o tom, že otec nastúpi na matersku od 2. decembra. Keby to bolo tak, že otec nastupuje na matersku od 1. decembra, tak znamenalo by to, že ako rodina majú nárok na rodičovský príspevok ešte za mesiac november, ako posledný. Za december už nie. Otec by bol na materskej od 1. decembra, 28 týždňov, to znamená, to je 6 mesiacov a zhruba 10 dní, že jeho materská by končila okolo 10. júna. A potom, v tom júni, matka môže znova ísť na úrad práce a môže požiadať o obnovenie výplaty rodičovského príspevku počnúť s mesiacom jún. Prečo už jún? Preto, lebo otec matersku poberal síce v júni, ale nie celý mesiac, len 10 dní. Čiže už za jún budú mať znovu nárok na rodičák. Keď ale otec pôjde na matersku od 2. decembra, tak otcovi priznajú matersku, matka s tým priznaním, s potvrdením zo sociálnej poisťovne, že matersku on poberal 2. decembra, znova pôjde na úrad práce a požiada o dodatočné vyplatenie rodičáku za december a dostane ho. Čiže pri takejto taktike, že otec pôjde na matersku až od 2. za ten mesiac, v ktorom otec začína poberať matersku, ale nie od 1., ale od 2., 3. a podobne, za ten mesiac majú nárok na doplatenie rodičáku. Rodičák funguje tak, že buď sa za nejaký mesiac vyplatí v plnej sume 214,70, alebo nevyplatí vôbec. Čiže ten december, keby bol otec na materskej od 1., nárok by nemali, ale keď bude od 2., tak majú nárok za december celých 214,70. Na budúci rok je to 220,70. Úžasných 6 eur sa to zvyšuje. Dobre, čiže toľko k rodičáku. Teraz ďalšia vec. Otec je zamestnanec a teraz akože, čo on? Ako to bude v tom zamestnaní, že ja chcem ísť na matersku? Čo má vlastne urobiť? No, ideme do zákonníka práce teraz.
Zákonník práce, možno trošku poznáte, čo je to zákonník práce. Ak chcete, tak si nalistujte paragraf 166, o tom hovorí. Hovorí o materskej a o rodičovskej dovolenke. Matka, zamestnankyňa, keď ide na matersku, tých 6 týždňov, 8 týždňov pred pôrodom, tak vlastne žiada zamestnávateľa o materskú dovolenku behom svojej materskej a keď jej materská skončí, tak žiada zamestnávateľa o rodičovskú dovolenku. Čiže matka je najskôr na materskej a potom v reči zákonníka práce je na rodičovskej dovolenke. Na rodičovskej dovolenke môže byť tak, ako ona chce, má na to právo, najdlhšie, pokiaľ dieťa nemá vek 3 roky. Dámy to veľmi dobre poznajú. Stretli ste sa, dámy, niektorá s tým, že by vám zamestnávateľ odmietol priznať nárok na rodičovskú dovolenku? Nestretli, to si nikto nedovolí. Muži majú ako otcovia, ako rodičia malého dieťaťa do veku do 3 rokov úplne rovnocenne ako ženy právo na rodičovskú dovolenku, pokiaľ majú dieťa vo veku do 3 rokov. Zákonník práce hovorí vlastne toto. Rodič dieťaťa vo veku do 3 rokov má právo na rodičovskú dovolenku. Rodič to znamená matka alebo otec úplne rovnako. Čiže ja ako otec malého dieťaťa, ktorý chcem ísť na matersku, chcem poberať matersku od 2. decembra, o ňu požiadam, mám právo žiadať svojho zamestnávateľa, aby mi od toho 2. decembra poskytol rodičovskú dovolenku na takú dobu, ako ja chcem, najdlhšie, pokiaľ dieťa nemá 3 roky. Moja žena, ktorá je rodičom, druhým rodičom toho dieťaťa, je tiež zamestnankyňa a je momentálne na rodičovskej dovolenke. Ona sa vôbec nemusí počas mojej materskej vrácať do zamestnania. Pokiaľ chce zostať v zamestnaní, úplne pokojne môže. Čiže výsledok je ten, že my dvaja zamestnanci môžeme byť obidvaja pri tom istom dieťati na rodičovskej dovolenke súčasne. To zákonník práce nevylučuje. Som rodič dieťaťa vo veku do 3 rokov. Som. Mám právo na rodičovskú dovolenku. Mám. Bodka. Čiže otec požiada svojho zamestnávateľa o rodičovskú dovolenku a musí ju dostať, rovnako ako musí dostať rodičovskú dovolenku žena. A vaše skúsenosti potvrdzujú, že žiadna žena s tým problém nemá. Ani muži s tým problém nesmú mať, lebo inak by zamestnávateľ porušoval zákonník práce. Ale zase, keď si to vezmete z pohľadu zamestnávateľa, no keď mi príde zamestnanec a povie mi, že zajtra idem na rodičovskú dovolenku, lebo mám na to právo, tak ma asi šlak trafí. A kto ťa teraz zastúpi tam na tvojom mieste, hej? Čiže ten záujem zamestnávateľa je z časti chránený tým, že muž, takisto žena, musia o tú rodičovskú dovolenku požiadať najmenej mesiac vopred. Čiže keď chcem ísť 2. decembra na rodičovskú dovolenku, tak najneskôr 2. novembra, že v piatok, som to mal oznámiť svojmu zamestnávateľovi. Keď mu to ja poviem v pondelok, tak on mi môže povedať, že prepáč, ale ja ťa pustím najskôr od 5. decembra, lebo si mi to mal oznámiť mesiac dopredu. Tak, takéto sú pravidlá hry. Dobre? A návrat rodičovskej dovolenky treba tiež mesiac dopredu oznámiť. Počas rodičovskej dovolenky mi nesmie dať zamestnávateľ výpoveď. Počas rodičovskej dovolenky, to je skvelé, ale tiež mu nebráni v tom, aby mi nedal výpoveď pred tým, ako mi tá rodičovská dovolenka začne, alebo potom, keď sa z tej rodičovskej dovolenky vrátim. Čiže s tým treba samozrejme v tom negatívnom scenári počítať a ja nikomu neodporúčam ísť silou proti zamestnávateľovi. Mám nárok, takže takto to bude po mojom. Ja by som sa vždy snažil o priateľskú dohodu. Takže to už je potom na vás, ako si to urať. Dobre, chcem zdôrazniť, že naraz obidvaja rodičia pri tom istom dieťati majú právo na čerpanie rodičovskej dovolenky. Matka v prípade, že otec ide na matersku, nemusí svojmu zamestnávateľovi absolútne nič oznamovať. Nič. Ten jej zamestnávateľ vôbec nemusí vedieť o tom, že muž je, jej zamestnankyne je na rodičovskej dovolenke. To zamestnávateľ tej matky vie, že má zamestnankyňu na rodičovskej dovolenke, bodka, tým to končí. Ona mu oznámi svoje želanie vrátiť sa naspäť, aj mesiac dopredu,
či už to dieťa bude mať 3 roky, alebo niekedy možno skôr, ako sa sama rozhodne. Ďalšia otázka je takáto. Dobre, otec bude na materskej, žena zostane doma, nepôjde späť do roboty, ale čo teraz bude s jej poistením? S jej poistením. Zdravotné poistenie, dôchodkové poistenie, ktoré dovtedy platil za ňu štát. Začneme zdravotným poistením. Zákon o zdravotnom poistení je z pohľadu poistencov štátu napísaný pomerne veľkoryso voči rodičom, pretože štát platí zdravotné poistenie za rodiča malého dieťaťa v troch prípadoch. Poprvé vtedy, keď ten rodič poberá materskú. Podruhé vtedy, keď ten rodič poberá rodičovský príspevok. A po tretie vtedy, keď ten rodič sa osobne a celodenne stará o dieťa vo veku do 6 rokov. Tak si vezmite matku. Matka je tehotná, nastupuje na materskú. Štát za ňu platí zdravotné poistenie, pretože poberá materskú. Potom je materská skončí, zostáva doma, poberá rodičovský príspevok. Štát za ňu platí zdravotné poistenie, pretože poberá rodičovský príspevok. A teraz pozor. Muž sa vyberie na materskú, žena sa musí zrieť z nároku na rodičovský príspevok, ale nastupuje tá tretia alternatíva. Ona zostáva doma a osobne a celodenne sa stará o dieťa vo veku do 6 rokov. Čiže stále zostáva poistencom štátu na zdravotné poistenie. Nemusí si platiť zdravotné sama a nemusí sa kvôli zdravotnému poisteniu vrnúť späť do roboty. Teraz ďalej dôchodkové poistenie. Platí podľa zákona o sociálnom poistení, že štát platí dôchodkové poistenie za osobu, ktorá sa stará o dieťa vo veku do 6 rokov a nie je, neplatí si poistné ani ako zamestnanec, ani ako SZČO. A štát platí za osobu, ktorá je na materskej. Takže žena, keď ide na matersku, tak stáva sa poistencom štátu na dôchodkové poistenie. Keď po materskej zostáva doma a stará sa o dieťa, štát za ňu naďalej platí dôchodkové poistenie automaticky. Ale teraz pozor, keď ide na materskú otec a on preberá tú starostlivosť o dieťa podľa ich vzájomnej dohody. Toto je teraz dôležité. On preberá starostlivosť o dieťa a tým pádom to má ten zmysel, že štát začne platiť dôchodkové poistenie za toho otca a prestáva platiť dôchodkové poistenie za tú matku. Ak majú náhodou v rodine ešte iné dieťa vo veku do 6 rokov, tak štát bude naďalej platiť dôchodkové poistenie aj za tú matku, pretože otec sa stará o to dieťa, o ktoré sa stará, a matka sa bude starať o to ďalšie dieťa vo veku do 6 rokov a boli by poistencami štátu na dôchodkové poistenie ďalej obidvaja. Ale keď majú iba jedno dieťa do 6 rokov, o ktoré sa teda bude starať oficiálne otec, tak matka tým pádom nebude poistená na dôchodkové poistenie štátom. A čo ďalej? No, ďalej by som povedal tak, že nič a s prižmorením oka nevadí. To dôchodkové poistenie nie je povinné, nie je nutné si ho platiť nejakým dobrovoľným spôsobom. Je to veľmi drahé a bude to vlastne znamenať to, že tých 6 mesiacov, čo matka zostane doma, a štát platí za otca dôchodkové poistenie, z pohľadu jej budúceho dôchodku, podľa mojich prepočtov, bude mať budúci dôchodok nižší približne o 3 eurá mesačne. Čiže keď pôjde v budúcnosti na dôchodok a mala by mať 400 eur mesačne, tak bude mať len 397. Čiže to nie je nejaká veľká tragédia, pokiaľ ide o starobný dôchodok. Môže byť iná vec, a to je invalidný dôchodok. Môže sa stať, že ten vypadnutý pol rok, kedy nebude dôchodkovo poistená, jej bude znamenať chýbajúcu dobu pre priznanie invalidného dôchodku. To sa strašne ťažko vysvetľuje, pretože systém invalidných dôchodkov je iný ako systém starobných. A napríklad pre 30-ročnú osobu podmienkou na získanie invalidného dôchodku je mať tuším 5 rokov invalidného poistenia. A to môže byť pre tú matku problém, pretože bude mať len 4,5 a práve ten 1,5 rok jej bude chýbať a nebude, aj keď sa jej čokoľvek stane zdravotne a bude 100% invalid, nebude mať invalidný dôchodok. Ale to riziko je tam veľmi malé. Treba povedať, že je, ale je veľmi malé. Kvôli tomuto by som si dôchodkové poistenie neplatil. Dobre, takže
to je teda situácia matky počas otcovej materskej. Teraz ďalšia častá otázka je táto. Dobre, otec bude na materskej. Bude poberať matersku, 75% svojho predchádzajúceho príjmu. Jasné, mal by sedieť doma a byť pri dieťati, užívať si polročnú platinu dovolenku. Hej. A to by som aj každému otcovi naozaj odporúčal, úplne úprimne. Lenže situácia v praxi je taká, že tí otcovia, neviem prečo, sa snažia aj počas materskej ďalej pracovať. Takže keď už sa ma teda obrazne povedané ľudia pýtajú, či môže otec počas materskej pracovať, tak ja na túto otázku odpovedám asi nasledovne. Pokiaľ otec tú matersku získal z dobrovoľného poistenia, môže si robiť, čo len chce, môže si kľudne nájsť nejaké zamestnanie, začať podnikať, nemá problém. Pokiaľ otec tú matersku dostáva z poistenia SZČO, môže oficiálne na tú svoju živnosť ďalej počas materskej podnikať, nikto mu v tom nebráni. A veľkou výhodou takéhoto stavu je potom to, že ten otec, živnostník, poberá matersku, veselo si živnostníči ďalej a je tam ešte tá výhoda, že on počas materskej neplatí sociálne odvody. Čiže ušetrí 150 eur mesačne za 6 mesiacov niečo vyše 900 eur. Čiže okrem získanej materskej ešte vlastne ušetrí skoro 1000 na odvodov, ktoré nemusí platiť do sociálnej poisťovne a s vysokou pravdepodobnosťou, ale to ukáže ďalšie ročné zúčtovanie, ušetrí čosi, možno 100-200 eur ušetrí ešte aj na zdravotných odvodoch, ktoré môžu byť počas materskej nižšie. To sa ťažko vysvetľuje, preto ďalej to vysvetľovať nebudem, ale nejaká úspora sa zvykne získať aj na zdravotných odvodoch. No, ale najčastejší prípad otca na materskej je, že ten otec je zamestnanec. A tu potom platí, že v tom zamestnaní, z ktorého poberá matersku, nemôže počas materskej pracovať. Tam si skrátka musí dať pohov. Ale môže mať iné zamestnanie. Čiže môže to urobiť tak, že počas materskej si nájde niečo nové. U iného zamestnávateľa si nájde pracovnú zmluvu, dajme tomu na pol roka. Alebo na dohodu. Čiže toto muži využívajú a je to v podstate v súlade so zákonom. Je to možné. Častá otázka ale je, no dobre, ale ja nechcem pracovať u iného zamestnávateľa. Ja chcem pracovať u toho istého, kde som bol doteraz a kde teda poberám tú matersku, či sa s tým dá niečo robiť. Dá sa. Zákonník práce umožňuje mať dve pracovné zmluvy v tej istej firme. Podmienkou ale je, že musí ísť o iný druh práce. O iný druh práce. Čiže keď ste softvérista a vo vašej pracovnej zmluve je, že pracujete ako softvérista a vyvíjate, pracujete v nejakom programe alebo aj neviem čo, na nejakom projekte, tak nemyslíte si, že to bude dobre, keď na druhej pracovnej zmluve bude, že ste zase softvérista, ale pracujete s iným programom a na inom projekte. To nie je iný druh práce. To je znova druh práce, vývoj softvéru. Čiže na jednej pracovnej zmluve mám, že vyvíjam softvér a na druhej budem upratovačka. Alebo budem, dajme tomu, s prižmúrením dvoch očí robiť z domu hotlinovú nejakú podporu alebo niečo podobné. To by sa dalo nazvať iný druh práce. Toto ale vám neodporúčam. Ak toto budete skúšať, buďte si istí, že budete mať veľké problémy v pobočke sociálnej poisťovne so samotným priznaním materskej a budete mať veľký problém. Vy, ten váš zamestnávateľ, príde tam kontrola z inšpektorátu, zo sociálky, budú hľadať nejaké chyby, možno, že nenajdu žiadnu chybu pri vašej materskej, ale vašej vzdárke narobia problémy, pretože budú sa rýpať do všetkého možného, až pokým sa čosi nenájde. Čiže toto, keď chcete urobiť ako otec na materskej, že u toho istého zamestnávateľa ďalšia zmluva, neodporúčam. Zákon to umožňuje, ja nehovorím, že nie, ale urobíte sebe aj tej firme problémy. Čiže ak si niečo hľadá, tak niekde inde, na dohodu o pracovnej činnosti, alebo na polovičný pracovný úväzok, alebo na živnosť, nie na plný pracovný pomer, pretože sociálna poisťovňa potom začne riešiť, že ako sa vy stíhate starať o dieťa, keď pracujete niekde na plný úväzok. Ja tvrdím, že sa dokážem starať o dieťa, aj keď by som pracoval na 10 plných úväzkov, to je čiste moja vec, ako sa starám o dieťa, pokým je živé a zdravé, ale sociálna poisťovňa s tým robí problémy. A ona má kľúč od pokladnice, nie. Takže berte to tu prosím na vedomie. No, strašne dlho rozprávam, dám priestor na otázky a potom sa ešte posunieme
ešte mám niečo na srdci. Takže ak chcete, niečo niekto spýtať, páči sa, áno. To sa týka aj, SZČO, sa týka aj konateľov SROčky? Konateľ SROčky nie je SZČO. Konateľ SROčky má postavenie potenciálne zamestnanca v prípade, že dostáva za výkon funkcie konateľa odmenu vyplácanú pravidelne každý mesiac. Ak to tak je, tak potom je konateľ prihlásený ako zamestnanec na nemocenské poistenie a platí pre neho všetko to, čo som hovoril pre zamestnancov. Ak konateľ nepoberá žiadnu odmenu, tak nie je z tejto činnosti vôbec nemocenský poistený. Ak poberá odmenu nepravidelne, napríklad raz ročne, tak tiež nie je nemocenský poistený. Čiže o materskej nebude reč. Áno? Mám asi 20 otázok, takže idem postupne. Tak začnite. Jasné. Jedno. Úplne prvé mi z toho celého vlastne zišlo, že či komplikovanejší systém sa nedá vymyslieť na svete. To nie je komplikovaný systém. Ja stále, chcel by som sa spýtať, nerozmýšľal niekto nad tým, že to všetko zjednodušiť? Urobiť skôr nejaké paušálne platby, skôr daňové úľavy, pretože všetky tieto veci ma napadajú tomu, aby som zneužíval ten systém a nahráva to tým, ktorí sú špekulanti a ktorí sú zneužiť ten systém. Pozrite sa, ja by som túto prednášku mohol zostručniť na 15 minút, ale to by som vám povedal úplne tie základné veci, ktoré naozaj nie sú komplikované. Keď zamestnanec, požiadajte o matersku, keď máte za sebou 9 mesiacov poistenia, uvidíte, koľko vám ide, 70% predošlého príjmu a skončíte tú prednášku. Hej. Ale vy odo mňa chcete vedieť a môžem počas toho zamestnania pracovať. Ja vám to veľmi nerad hovorím, lebo to už je fakt špekulatívne, ale musím vám to povedať, lebo sa ma na to pýtate. Možno nie vy, ale iní. Ďalej sa ma pýtajú ľudia, ako by sa dalo s tým mojim skromným 500-eurovým príjmom niečo urobiť, aby tá materská bola vyššia. No, preto hovorím o tej zmene zamestnania. Ďalší sa ma pýtajú, ale to dobrovoľné nemocenské poistenie, to je strašne nevýhodné, lebo tam sa musí veľa platiť. Ja hovorím, že no prvý pohľad áno. Ale keď sa nad tým trošku zamyslíte, tak obrazne povedané za 5 eur máte 13 tisíc, tak ako som vám to pred chvíľkou vysvetľoval. Hej. No je to samozrejme špekulatívne, ale ja tu nie som človek zo sociálnej poisťovne, ktorý vám povie, že takto je to v zákone, tuto vám to trošku ľudskejšie vysvetlím a viacej ani ňa. Ja som tu preto, aby som vám povedal všetky tie nuancy. Hej. Čiže ja vám dokážem veci vysvetliť tak, že za 15 minút sme vybavení. Ale to odo mňa neočakávate. Vy odo mňa očakávate, ako to urobiť za čo najlasnejšie odvody, tak, aby bola čo najvyššia materská. A to je už komplikované, samozrejme. Asi sme sa neporozumeli. Ja som chcel váš názor vedieť, že či by ste nemal vy v budúcnosti záujem tento systém celý zjednodušiť, aby sa predišlo prvnáde špekulácia. Systém bude jednoduchší, keď sa zavedie ročné zúčtovanie. Pretože napríklad tie triky typu, že 90 dní zmena zamestnania, na to môžeme zabudnúť. Keď sa to bude posudzovať tak, že skladka, mal som minulý rok nejaké príjmy, to je jedno, či v 5 zamestnaniach, či v jednom, či ako živnosti. To sa skladka takto zamieša varečkou, urobí sa z toho priemer a z toho sa vypočíta 75% a to je vaša materská. A sme skončili s diskusiou. Takže pokiaľ nie je ročné zúčtovanie, pokiaľ sú tri režimy, ako sa poistné platí, dobrovoľné živnosti, zamestnanec, pokiaľ sú tam také komplikovanosti, aké sú, tak to je tak, ale za okamihu zavedenia rozumného ročného zúčtovania, ono sa zavádza, ale nie rozumne, v okamihu zavedenia rozumného ročného zúčtovania, ktoré vám pomôže ako platiteľovi daní odvodov v tom, že to bude zúčtovanie všetkého naraz. Čiže vy nebudete riešiť, že toto je daňové priznanie, toto sú nejaké zdravotné odvody, toto sú nejaké sociálne odvody, ale vy ako živnostník, alebo vy ako zamestnanec podáte, ak to za vás neurobí tá inštitúcia, lebo v prvom rade aj to sa bude riešiť, že tá inštitúcia to spraví za vás a vám to pošle na odsúhlasenie, či s tým súhlasíte, či je to dobré. Čiže urobí sa jedno priznanie, z ktorého potom vyplýva, že čo máte dostať, čo máte zaplatiť, nejaké saldo vaše, hej, máte dal, hej, alebo nejaké dávky dostávate, platíte nejaké odvody, dane, že to všetko sa dá krásne zjednodušiť, áno. Ale nemôže sa to robiť spôsobom, ako to robí táto vláda, že dlho nič a potom idú voľby, no tak čo by sme tak spravili, tak predĺžime matersku o 2 týždne, hej. To je celý pokrok. Alebo teraz, hej, bude možný súbek materskej aj pre otca, aj pre matku. To je ináš veľký pokrok, hej, ale to je všetko len v rámci toho, že to sú také tie úbohé riešenia, ktoré nejako trochu vylepší. Ale vy chcete počuť zásadnú reformu. To nie je zásadná reforma, to je len
tej komplikovanosti sa možno niečo zjednoduší, niečo maličký pokrok sa dosiahne, ale reforma je o tom, že nepozeráte takto, ale s veľkým nadhľadom urobíte niečo, čo naozaj veci zjednoduší. Snažil som sa vysvetliť, že čo treba spraviť a my to radi aj urobíme. Ďakujem. Je mi jasné, že kozmetické úpravy, ktoré sa robia vo všetkých iných veciach, nezmenia celý systém. Chcel by som počuť váš názor, aký je názor vás na to, že 3 roky máme vlastne materskú alebo rodičovskú a pritom vieme, že už aj Európska únia nám doporučila, že by sme to mali skrátiť a v podstate je to taký, by som povedal, postsocialistický prežitok, pretože vieme, že v západnej Európe nikde nie je tak dlhá. Aký je váš názor? Už tak, oni majú nejaké iné veci, možno lepšie, my máme toto lepšie. Ako je to tradícia, to s tým sa ťažko niečo hýbe. Ja poviem inak, zoberte si ten vianočný dôchodok. Mne to strašne štve. Strašne ma to štve. A v roku 2011 som sa hrdinsky hlásil, že ho ideme zrušiť. No dnes, keby ste sa ma pýtali na vianočný príspevok, tak nezrušíme ani náhodou. Zvýšime ho. Naozaj urobíme 13. dôchodok. Jednoducho niektoré veci nemôžete robiť tak, že to by inde to funguje takto a naštvete strašno kopu ľudí. Ako politik musíte jednoducho niekedy rozmýšľať trošku ako keby z vášho pohľadu iracionálne, lebo robiť politiku je iné ako robiť rozhodnutia, ktoré robíte vy povedzme vo firme alebo v rodine, v súkromnom živote. No tak to nefunguje. Čiže keď je u nás niečo zažité, tak a je to dobré, ľudia sú na to zvyknutí, teda je to aspoň trošku dobré, tak ľuďom nevysvetlíte, že by to malo byť inak. A to, čo vy vlastne hovoríte, to ani nebude, že lepšie. To bude horšie, pretože na tom západe, alebo ako to porovnávate, sú tie rodičovské výhody z tohto pohľadu horšie. Druhá vec je, že ja neviem, prídavky na deti sú 100-200 eur v nejakom Nemecku, Rakúsku, u nás 20. Hej, čiže keby sme to komplexne porovnávali, tak samozrejme, že oni majú v mnohých veciach pred nami náskok. Tá rodinná politika je financovaná bohatšie, ale toto je skratka taká naša tradícia, to je ťažké len tak príza zrušiť. Ako verím tomu, že tradícia, ale či to nie je racionálnejšie v podstate pre štát, celkové, pre zamestnávateľov. Vieme napríklad ešte ďalšiu vec. Zase. Ja napríklad sa chcem spýtať, čo je pre mňa úplne nepochopiteľné, ako je možné, že žena na rodičovskej dovolenke, ktorá má napríklad 3 deti za sebou, je 9 rokov a po návrate do zamestnania musí zamestnávateľ jej zaplatiť vlastne celú dovolenku, ktorých 9 rokov nerobila vlastne ani deň. Čiže ona keď má nárok... Musí jej zaplatiť dovolenku len za materské, za rodičovskú dovolenku sa dovolenka neposkytuje. To sa mýlite. Dobre, čiže keď má 3 deti za sebou, takže... Musíte jej zaplatiť 3 roky dovolenky z tých 9. Hej, 3 roky je na 3 roky, trojročná riadna dovolenka je patrí za tie 3 materské, ale potom tých ďalších 6 rokov, z tých celkových 9, čo je doma, keď je na rodičovský dovolenka, za to jej nepatrí nárok na riadnu dovolenku. Čiže vy jej neprepácate 9-ročnú dovolenku, vy jej prepácate 3-ročnú dovolenku. Dobre, zoberme to len nejaký 15 alebo 18 týždňov. Aký je váš názor? Je to spravodlivé? Áno, pretože skrátka zamestnávateľ sa solidárne podiela na tom, že tá žena má deti a že tie deti sú naša budúcnosť. To je pravda, ale neurobila ani sekundu. A ten zamestnávateľ, ona príde po 9 rokoch a musí dostať 18 týždňov. Je pravda tá, že takéto výhody pre ženy potom znamenajú vlastne skrytú diskrimináciu tých žien, pretože zamestnávateľ, keď si môže vybrať medzi mužom a ženou, tak radšej si vyberie muža, pretože u neho takéto akože veci nehrozia v úvodzovkách. Ale doteraz to nebolo možné vlastne. Čiže tie výhody pre ženy by mali byť citlivo nastavené, pretože to môže byť kontraproduktívne. Neprospech zamestnávania žien ako takých. Čiže to je naozaj na diskusiu. Ale v tomto prípade ja stojím za tým, čo je v zákonníku práce. Toto si skrátka zamestnávateľ musí vydržať. Ja to vidím ako nespravodlivé, pretože nie je to dieťa zamestnávateľa. Ale že to musia robiť všetci zamestnávateľi, a to nie ste len vy. To jasne, to všetci, to nemyslím ako, že... Ale že pýtal som sa, že prečo vlastne je takéto niečo nemyslím. Tak ako platíte odvody, ako je nejaký plat, ale tak sú to nepriame náklady, ktoré máte na zamestnanca, ktoré vás trápia, rozmýšľate o tom, ale jednoducho berte to ako fakt. Možno by sme to mohli otočiť do tej roviny, že vám to jednoducho zvyšuje mzdovú režiu. Keby toto nebolo, tak tá žena možno mohla mať o 5% do 10% vyšší plat, lebo tie isté náklady, ktoré máte teraz, ktoré dávate do tých dovoleniek za nič neodrobené, by ste kľudne mohli premietnúť, nie že by ste to vy dali do vačku, ale dali by ste to tomu zamestnancovi priamo v podobe mzdy.
Hej. Boli by to pre vás tie isté náklady a tí ľudia by to cítili, že majú vyšší príjem, tak to zrazu dostane 60 dní dovolenky, pričom neodrobila vlastne tej firme ani jeden deň počas tých 9 rokov. Ale to je takto, ja vás chcem zastaviť. Ano. Toto je veľmi zaujímavé, ale toto je, že pri pive. Je tu 20-30 ďalších ľudí, ktorí majú stavka iný problém. Ja ešte by som sa spýtal, teraz už to trošku ináč, že prečo napríklad, keď už teraz hovoríme, že sú prepojené úrady, prečo musí požiadať otec úrad práce na to, aby sa zrušila rodičovská, tak. Keď si to nespraví sociálna poistenia sama automaticky? Presne tak, toto je absolútne správna otázka, s ktorou sa ja budím a zaspávam. Toto preboha, prečo v tomto štáte? Tak, tuto máme takých typkov, ako sú Pellegrini, teraz Raši, ktorí to rozprávajú o informatizácii. A takáto úplná prkotina, to sú dve inštitúcie v tom istom odbore sociálnych vecí. Ako ja nepoviem, že pozemkový úrad a sociálna poisťovňa, dajme tomu, že to sú tak ďaleko tie úrady od seba, ale toto sú úrady, ktoré by bolo najlepšie spojiť ako dokopy logicky pomaly a oni si nevedia vymeniť takúto informáciu. Čiže ako s týmto sa samozrejme snažíme niečo robiť, ale viete, kto má moc. Ako je to úplne nezmysel. No poprosím ešte otázky a budem hovoriť ďalej. Áno? Ešte, keď je muž SZČO, platí si minimálne odmeny, či máte ešte nejakú možnosť pre materskú? No, jasná otázka. Muž je SZČO, platí si z minimálneho základu, tak ako väčšina tých, čo sú SZČO, čiže keď rovno takto pôjde na matersku a má základ 456 eur, tak má matersku, ak si to dobre pamätá, 308 eur mesačne. Čiže má, ale veľmi nízku. On si tú matersku zvýši dvoma spôsobmi. Jeden ťarbavejší je ten, že tú živnosť pozastaví a 6 mesiacov si bude platiť dobrovoľné nemocenské poistenie z toho 1908 eurového základu a potom bude mať maximálnu matersku. Akože oplatí sa to, ale je to hrozne ťarbavé, minimálne v tom, že pol roka vlastne nemôže podnikať. No a druhá možnosť je taká, že ak si dokáže nájsť na 3 mesiace u kamaráta nejakého na 3 mesiace za 1908 eur hrubé mzdy zamestnanie a z toho potom pôjde na matersku, tak matersku získa maximál. Tamto podnikanie mu môže bežať súbežne s tým zamestnaním istý čas, ale potom musí, v každom prípade musí to podnikanie, tú živnosť buď pozastaviť, alebo úplne zrušiť tesne pred požiadaním o materskej. Čiže keď napríklad išiel na matersku 2. decembra, tak povedzme 30. novembra by živnosť pozastavil alebo zrušil, že toho 2. decembra bude žiadať o materskú situácii, že bude mať len to zamestnanie, kde za 90 dní si zaplatí poistné z vysokého príjmu. A teraz si povedzme, že ako to bude fungovať, aby som to dokončil. Bude mať nárok na matersku? Bude mať 270 dní poistenia? Bude. Prečo? V tom zamestnaní bude mať 90 dní poistenia za sebou a možno pár dní naviac, ale teda 90. A to je málo. Málo, lenže započíta sa aj doba, ktorú mal poistenie SZČO, ktoré už medzi tým stihol ukončiť alebo prerušiť. Čiže tá doba sa započíta a keď to bolo niekoľko rokov v kuse alebo hoci aj pol roka, tak to stačí na to, aby to súčte vydalo na tých 270. Čiže matersku získa. A teraz, ako sa materska vypočíta? No a matersku žiada z toho zamestnania, má tam zaplatené poistné za 90 dní. Má. To znamená, že materská sa vyráta z toho 1900 eurového príjmu je maximálne. No a tá živnosť, pokiaľ sa pozastaví, tak ju môže pozastaviť najmenej na 6 mesiacov, čiže 6 mesiacov je bez podnikania, potom znova tá živnosť začne bežať a môže na ňu robiť. Alebo ak ju zruší, tak ju môže znovu založiť hneď na druhý deň po priznaní materskej, čiže povedzme od 3. decembra. Hej, čiže len pár dní nebude podnikať. Len tá operácia zrušiť, založiť je administratívne náročnejšia. Páči sa. Z toho mi napadlo, ja mám viac SROčiek, čiže mne vlastne stačí, keď v tej zamestnaní zruším ten svoj zamestnanecký pomer a urobím na 90 zamestnanecký pomer v inej SROčke. Presne tak. Netreba ďalej dodávať, že? No, dobre, idem ďalej. Reťazové pôrody. Čiže typicky, pokiaľ nezostanete pri jednom dieťati, budete mať 2, 3, 4, ja mám 5. Tiež by som nerad zostal pri 5.
Ale žena mi hovorí, že už 53 rokov, čo si sa zbláznil, akože čo. No. Tak, takto. Ste zamestnaná, máte jedno dieťa, ste pri tom dieťati, boli ste na materskej, ste na rodičovskej dovolenke, ste znovu tehotná, alebo budete tehotná, budete mať ďalšie dieťa, bez nejakej zmeny zamestnania, čiže tam ste stále na rodičovskej dovolenke a dajme tomu v máji 2019 pôjdete na druhú matersku. Teraz, čo s tou druhou materskou? Bude vám vôbec priznaná? Poďme na začiatok. Materská sa prizná, ak tá osoba je nemocensky poistená. Je nemocensky poistená? Áno, je, lebo má stále to zamestnanie. Má 270 dní poistenia v období 2 rokov pred pôrodom. No, ak je teda už 2 roky na rodičovskej dovolenke, tak ono to je tak, že rodičovská dovolenka je doba, kedy nie je nemocensky poistená, ale na účely priznania druhej materskej pri tzv. Reťazovom pôrode sa tá doba rodičovskej dovolenky v zamestnaní započítava do tých požadovaných 270 dní. To znamená, že áno, má nárok na tú druhú matersku, pretože tá celá doba tej rodičovskej dovolenky, na ktorej je už vyše 2 roky, sa berie, ako keby poistená bola. Čiže matersku získava. Dobre. A teraz, výpočet tej druhej materskej. Spomeňte si, čo sme sa bavili. Je niekoľko rokov zamestnaná v tej istej firme, na matersku ide v máji 2019. Akým spôsobom tú matersku vyrátame? No, zoberieme ten priemerný hrubý príjem za predchádzajúci rok, hej? Za rok 2018. Lenže ona žiadny príjem v tom roku 2018 nemá, pretože celý rok bola na rodičovskej dovolenke. Čo vtedy? V takom prípade sa postupuje tak, keď minulý rok žiadny príjem nemala, že vzdárka nahlási do sociálnej poisťovne hypotetický, pravdepodobný príjem, ktorý by mala v tom máji 2019, keby hypoteticky pracovala. Čiže vzdárka chytí sa takto vlastne po čele a, ako sa hovorí, vypotí nejakú sumu a z tejto sumy potom sociálna poisťovňa vyráta tú druhú matersku. No a teraz ako úplne vážne. Čo sa stane vlastne? Tak vráťme sa o 3 roky dozadu. Vráťme sa o 3 roky dozadu, v roku 2016 tá mamina šla na prvú matersku, ktorá sa jej vypočítala zo skutočného príjmu, ktorý vtedy mala, hej, lebo chodila do práce a ona vtedy zarábala povedzme 600 eur mesačne. 600 eur mesačne s tým, že na zmluve mala dohodnutú základnú mesačnú mzdu 500, a ešte stovečka jej vyšla v priemere na nejaké nadčasy, nejaké odmeny, prípadky a podobne. Čiže celkovo to vydalo na 600 eur hrubého mesačne. Tak z toho sa jej vyradovala tá prvá materská. A teraz v máji 2019 tam vzdárka bude rozmýšľať o tom, že čo nahlási do tej sociálnej poisťovne. A čo ona spraví? Niektoré vzdárky urobia to, že chytia šanón, vyťahnú pracovnú zmluvu, 500 eur základná mzda, tak zavolá do sociálnej poisťovne, že 500 eur. Ako asi cítite, aká je to hovadina s prepáčením, lebo to nie je len o tom základnom plate, to je o tých rôznych nadčasoch, prípadkoch, odmenách. Aj z toho sa platí poistná, aj z toho sa potom tá materská má počítať. A je dosť nelogické, aby vzdárka nahlásila 500 eur, keď pred 3 rokmi to bolo 600 eur, veď to by malo byť minimálne toľko, ak nie viac. Ale niektoré vzdárky to naozaj takto robia. A keď to takto tam vzdárka urobí a sociálka vyráta materskú z 500 eur, vám to potom príde a čudujete sa, že prečo tak málo, potom je už neskoro riešiť, že pre Boha prečo 500 eur. To už je pozde. Čiže toto si treba vo vlastnom zájme s tou vzdárkou dostatočne včas vyjasniť, že čo mieni nahlásiť do sociálnej poisťovne a nech to pre Boha nie je tých 500 eur, nech je to aspoň tých 600. Aj to je slabé, pretože medzi tým za tie 3 roky predsa asi došlo k nejakému platovému rastu. Kolegyňa, ktorá zarábala pred 3 rokmi 600 a na materskej nie je, dnes zarába, ja neviem, 800, tak to by mala nahlásiť vzdárka akože aj ako môj aktuálny hypotetický pád. Čiže takto by to malo prebiehať, ale častokrát to takto neprebehne. Čiže opakujem, toto si treba dostatočne včas ísť do firmy vyjasniť. Zákon sa aspoň
tejto veci sa zákon ale pozitívne mení a to, čo som povedal, že mzdárka nahlási 500, ale pred troma rokmi to vlastne bolo 600, tak po novele zákona, ktorá platí od 1. januára, to bude tak, že pokiaľ by mzdárka nahlásila nižší príjem, ako bol pri tej predošlej materskej, tak automaticky sociálna poisťovňa vyráta matersku z toho predošlého príjmu, čiže z tých 600. Ale opakujem, aj to je málo, pretože reálne by ten plat predsa šiel hore. Čiže toto si treba so mzdárkou ísť prekonzultovať. Takže toto je postup, ktorý je zo zákona takýto, aký je. Ale pozor, zase sme tu pri tom, že toto hovorí zákon, ale ja vám poviem ešte niečo iné. Ja vám teraz poviem, že ako pri 600-eurovom plate získate maximálnu matersku pri reťazovom pôrode. Urobíte to takto. Teda poďme takto. Čiže v máji 2019 sa sociálne poisťovne budú pýtať, aký ste mali príjem minulý rok. Tá odpoveď, ako som pred chvíľkou povedal, je, že žiadny, veď som bola celý rok na rodičovskej dovolenke, že použije sa ten pravdepodobný príjem. No a vtip je v tom, aby to nebolo tak, že žiadny príjem som nemala v lani. Vtip je v tom, že v tomto roku sa treba vrátiť do zamestnania na chvíľočku, na deň, na dva, a za ten deň, dva, treba zarobiť na deň 63 eur hrubého. Vrátim sa na jeden deň do roboty, povedzme v pondelok, pôjdem na jeden deň do roboty. Mám podľa zmluvy základný plat 500 eur, to máte na deň asi 25. Urobím tam ešte 5 hodín nadčasov, tak to bude 40, dostanem ešte 20 eurovú odmenu, alebo také volačo, a 3 eurá za krásne modré oči, mám 63 eur za ten jeden deň, to nie je veľa, 63 eur, čo je to 63 eur. Tuto, keď sa pozriem do toho baru, tak jedna fľaša lepšej whisky, 63 eur. No ale vtip bude potom v tom, že tým pádom v tom máji, keď sa budú sociálne poisťovne pýtať, mala tá osoba nejaký príjem v roku 2018? Odpoveď bude áno, mala. Koľko? 63 eur. Super. A koľko to teda potom vychádza v priemere? Ten priemer sa vlastne ráta na deň, hej? Čiže ten výpočet bude, že 63 na deň je 63 na deň, hej? Jasné, to je jednoduchá matematika. A to je vlastne maximálna materská. Čiže ak som to teraz trošku skrátil, v takomto prípade tá mamina dostane 1400 eurovú materskú. Keby to nebolo 63 eur, ale keby to bolo 30 eur, tak by dostala 700 eurovú materskú. Pričom ona zarába 600 eur hrubého a bude mať 700 eurovú materskú. Čiže toto je trik, ktorý je veľmi jednoduchý, pomocou ktorého získate určite viac, ako z toho, čo tá vaša mzdárka nahlasí. No, ešte tu máme dve veci. Prvá vec. Idete druhýkrát na matersku, v tom máji, ste tehotná, a máte zdravotné problémy. Zase sme pri rizikovom tehotenstve. Dajme tomu, od januára budete na rizikovom. Tie dámy, ktoré to zažili, sa vás akože zase spýtam. Mali ste pri tom rizikovom tehotenstve v takomto prípade nemocensku? Počas rodičovskej dovolenky vlastne? Spomeniete si niektorá z vás? No, teda, aby sme neboli osobní, samozrejme, to sú GDPR, či jak sa to volá, osobné údaje. Čiže, predstavme si, že tá mamina je druhýkrát tehotná a povedzme v januári by mala zdravotné problémy, je na rizikovom tehotenstve. Dostane nemocensku pri tom rizikovom tehotenstve, keď je ona vlastne na rodičovskej dovolenke? Odpoveď je, nedostane. Prečo nedostane nemocensku? A pri prvej materskej dostala nemocensku, keď mala rizikové. No vtedy dostala preto, lebo ona chodila normálne do roboty, bola normálne nemocensky poistená, mala zdravotné problémy, tak na PN-ke samozrejme dostala nemocensku a potom išla na matersku, dostala matersku. Takže teraz je na rodičovskej dovolenke. A rodičovská dovolenka znamená technicky tzv. Prerušenie nemocenského poistenia, čiže na účely priznania nemocenskej dávky nie je nemocensky poistená počas rodičovskej dovolenky, čiže môže byť neviem nejako PN, ale nemocenskú nemá, lebo nie je nemocenský poistená počas rodičovskej dovolenky. Preto nemá tu nemocenskú. Ale čo treba preto urobiť?
No, urobiť to tak, aby to nemocenské poistenie nemala. Čiže pokiaľ viem, že ma lekár o týždeň vypíše na rizikové tehotenstvo, tak ja sa vrátim niekoľko dní predtým do roboty, ukončím predčasne rodičovskú dovolenku, vrátim sa do zamestnania, deň, dva popracujem a potom sa nechám vypísať lekárom na rizikové, na PN-ku. A keďže to už bude situácia, že na tú PN-ku odchádzam zo zamestnania, už nie som na rodičovskej dovolenke, tak mám nárok na nemocenskú. A na nej budem až do materskej, ktorú samozrejme získavam a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Takto si vylepšíte rozpočet možno niekoľko tisíc eur. Ďaká tej nemocenskej. No a posledná vec, ktorú chcem povedať, predposledná ešte ma jedna napadla, ale najprv toto. Otec ide na matersku, matka je zamestnankyňa, je na rodičovskej dovolenke a chce na nej aj ďalej zostať, majú dvojročné dieťa. Tu sme všetko možné rozoberali, ako je to s tými poisteniami a tak ďalej. No, dobre, no. A teraz takto. Dobre, tak teda matka zostane doma, otec bude poberať matersku, skvelé. Ale teraz mňa bude trápiť to postavenie tej matky. Prečo bude tá matka len tak doma a rodičák nemá nič, nemá žiadne peniaze, nemá, veď to je trochu škoda. To je trochu škoda. Asi viete, že v našom systéme existuje dávka v nezamestnanosti. Čiže mňa by tam napadla taká vec, keby som bol tá matka, ktorá je teda doma. Pokiaľ mi to nerobí nejaký problém, ja sa dohodnem s tým zamestnávateľom na skončení pracovného pomeru, ukončíme tú moju pracovnú zmluvu dohodou, na druhý deň sa prihlásim na úrade práce ako nezamestnaná a keďže som bola poistená x rokov, mám nárok na dávku v nezamestnanosti 6 mesiacov, 50% predchádzajúceho príjmu. Prečo sedieť doma pri dieťati len tak na prázdno, keď mi môže bežať dávka v nezamestnanosti tých 6 mesiacov? Viete, že mi toto nerobia preto, lebo vylučuje sa poberanie dávky z nezamestnanosti s poberaním rodičovského príspevku. Ak to niekto z vás niekedy skúšal, tak ste narazili na tento problém. Lenže my sme teraz v situácii, keď je otec na materskej, rodičák od toho januára tá rodina nepoberá, lebo je otec na materskej, tým pádom si slobodne môžem zvoliť túto cestu. Žena, šup na úrad práce a požiadať o dávku v nezamestnanosti. A máte ďalšie eurá v kapse. Tak a posledná rada. Víte, aké je to komplikované. Posledná rada. Doba materskej. Žena je na materskej 34 týždňov, keď je osamela 37 týždňov, keď má dvojčky 43 týždňov. To ovládate. Muž je na materskej 28 týždňov, 31, keď je osamelý a 37, keď sa stará o dve deti. Takže tie rodiny, ktoré majú to šťastie, že sa im narodili dvojčky, tak tá matka, keď sa jej narodili dvojičky, bola na materskej 43 týždňov. A teraz ten otec, keď pôjde na matersku s tými dvojičkami, tak koľko bude na materskej? Dodával pozor. 37. Áno, pokiaľ sa dohodne s matkou, že preberie obidve dvojičky do svojej starostlivosti, bude na materskej 37 týždňov. Nie 28, ale 37 týždňov. Lenže kde je povedané, že on sa musí dohodnúť s maminou, že preberie obidve deti do starostlivosti. On sa dohodne tak, že najskôr si zoberie Peťka a bude s ním 28 týždňov na materskej a potom si zoberie Pálka a s ním bude 28 týždňov na materskej. A to je dokopy 56. A to je viac ako 37. Takže pri dvojičkách sa dá použiť tento trik. 56 týždňov. Môže žena poberať rodičovský na to druhé? Nemôže, samozrejme to je negatívum tohto scenára, ale pokiaľ má muž na materskej 1000 eur mesačne, tak sa to oplatí. Tak, teraz som skončil. A teda dáme si malinkú prestávku na moje vydýchnutie, o ktorej sa ma nič nepýtajte, lebo si potrebujem ja oddychnúť a potom voľná debata. Skúsime, 15 minút by malo stačiť všetkým, takže o 3 čtvrte začneme, dobre, je pol. Ďakujem pekne.